Keď som bol minule v Retro Garage, tak som vám ukázal Tatra Plán. Kým som sa k nemu dostal, tak som stretol niekoľko zaujímavých pick-upov. Kým sa dostanem k tomu, čo vám chcem ukázať dnes, tak tiež prejdem okolo niekoľko zaujímavých, niekedy viac, niekedy menej aut. Tento hasičak si nechám na budúce. Fiat 900T. Táto podivuhodná 8x8 zvláštnosť. Tento Mercedes 280 CE, to už ste tu videli, ale Vitara X90. 1203 so šiltom, naozaj má šilt, to je jedna z prvých 1203 a vzácna. Lincoln Mark 8, wow. Dámy a páni, kamionet. 205 GTIčko, 1.6. Samara pickup, Ford Sierra pickup. A po toto som sem prišiel. Kto vie, že mám rád traktory, tak vie, že som toto nemohol obísť. Neviem o tom veľa, je to Fiat. Pod prednou kapotou je benzínová 1.2 a ja som dostal za úlohu, že si to, ak to chcem pojazdiť, tak si to mám naštartovať. Tu mám náhradnú baterku, idem to spojazdiť. Má to 6 rýchlostí dopredu, 2 dozadu a potiahne to obrovský náklad. Idem to naštartovať. Moment, takto. Čibirip. Ja som taký skúsený amatérsky traktorista. Tak. No. Spojka, brzda, plyn, ručný plyn, štarter. Dám si to radšej aj so spojkou. Dúfam, že tam je neutrál. Dobre, dobre. To bol záblesk šťastia. Skoro, dobre. Neštartoval. Počkaj, skúsim pustiť spojku. Dobre, je tam neutrál. Každý si hovorí podľa seba. Tí, ktorí majú radi kone, hovoria, že najkrajší pohľad na svet je z chrbta koňa. Motorkári hovoria, že z motorky. No podľa mňa traktoristi hovoria, že z traktora. Ale toto, no poď sa pozrieť, poď takto sem za mňa a pozri sa na tie oči, ja sa uhnem. Pozri, vidíš tie oči? To je dokonalý pohľad, Dobre. Veľká vec, idem dať jednotku. Takže, tu sa pozri. R1, to znamená, prvá spiatočka je dopredu, za tým je jednotka, až dozadu a 6 rýchlostí. Dobre, tak podľa mňa najväčšia výzva bude dať teraz správne jednotku. Tak. Ručná brzda je dole, toto je ručný plyn. Bože, ja tak milujem traktory, ľudia. Toto si asi doberiem domov. Pozerajte so mnou, to je výhľad. Setra, MAN, Scania, DAF, Scania, MAN, Volvo, Tatra 813, Kolos. Tu kúsok odtiaľko, v Celkuciach sú Tatrovkári, oni majú 813, 148, neviem, Volvo, brutálny kemper, Scania. Čaute. Že si ma tu necháte? Môžem si to nechať? Len tak, na chvíľu, alebo navždy. Dobre. Ako to tam dáva? S tým sa budem musieť naučiť žiť. Lebo s týmto sa z Trnavy do Bratislavy pôjdem tak týždeň, dva. Dobre, toto je
Toto je 6. Aha, 5. Už viem, 6. Už som to pochopil. To sa rozbehne aj na 6, tak to je brutál. Mám tam 6 a to je nezastaviteľné. Uuuu. Podľa mňa to má nejaký vysoký voľnobeh. Jaj, počkaj, toto. Hop. Tak, to je šepot kvetín. To je ono. Tak, to je to správne. Tak. No. Teraz to znie super. Takto mal znieť traktor. Dobre, trocha som mu to zašpinil. Dovolil mi voziť sa, dovolil. Nájdem spiatočku, vrátim to a takto vám poviem. Keď sa človek takto dobre potraktorí a vytraktorí, ten svet sa mu spomalí a potom je všetko také krásne. Keď som teraz znížil ten voľnobeh, tak všetko je zrazu iné. A ja sa idem ešte voziť. Jeden pokus. A už teraz naozaj do vytraktorovania na budúce.